Fotografia si na Slovensku získava čoraz viac priaznivcov aj z radou amatérov. Pre veľký úspech pripravilo Národné osvetové centrum reprízu výstavy z celoštátnej súťaže amatérskej fotografie ANFO 2008 a rozšírilo ju o diela z medzinárodnej súťaže čierno-belej fotografie FIAP 2008. Do 36. ročníka súťaže amatérskej fotografie ANFO sa zapojili fotografi z celého Slovenska. Táto súťaž je u nás jedinou svojho druhu a má vyše 30-ročnú históriu. Aj vďaka technike, ktorá v poslednej dobe urobila taký obrovský krok dopredu, sa tá fotografia stala dostupná pre širšie masy ľudí. Výber je tu veľmi zaujímavý a myslím, že aj pre návštevníka je to určite zaujímavé vidieť takúto pestrú paletu rôznych tém. Fotografi súťažili v kategóriách čierno-biela, farebná fotografia a multimediálna prezentácia. Odborná porota vybrala na celoštátnu výstavu 199 fotografií od 132 autorov. Tam jde o to, aby na každé té fotografii za ní byl vidět ten autor. Fotografia bez duše, bez toho nejakého vnútorného náboja nemá tú svoju cenu. V Bratislave teda môžete do 6. marca vidieť výber najlepších fotografií amatérov a tiež diela z 29. Bienále čierno-bielej fotografie. Bienále FIAP 2008 bolo súčasťou najväčšej udalosti v oblasti fotografie v minulom roku. A tá úroveň každý rok je vyšší a vyšší. Teším sa na ten budúci rok, ktorým sa bude amatérska fotografia uberať. Na výstave nechýba ani 10 najlepších národných kolekcií, ktoré získali ocenenia spomedzi 460 fotografií zo 46 krajín sveta. Miroslava Juríčková, Teatry.